Dobrý večer, vážení občania. Predstavujem vám nový typ Fiata Uno, na ktorom sme ešte nejazdili. Ako vidíte, je vo výbornom technickom stave. Teraz ho ideme používať do pienin ako čln. Budeme robiť, jak sa tomu povie, no čo to je, prstnické preteky budeme robiť. Ako robili to tí, jak to volali to tí boli? No, oni na Trabanti išli. Neznám. Rafťáci. Rafťáci, áno, my budeme rafťáci, len nám treba ešte pneumatiky tu zopár domontovať. Aj bez opad. Forma nám bude fungovať, všetko bude v poriadku. Sú tu pohodlné sedačky. Tu nás vôjde, kopu nás tu vôjde. Máme tu aj ručnú brzdu, keď bude silná voda tiecť. Všetko funguje. A tu sa šoferuje vzadu. Áno, tu bude napojené do toho, jak sa to povie tá chujovina. To je kormidlo. Kormidlo. Áno. A tu budem kývať občanom. Aj budem kývať. No, idú susedia, takže tým kladom končíme.